strange enchanted boy. They said he wandered very far, very far, over land and pripravení na to, aby sme odpálili hlavnú kartu na TFN Talent Boy o Bratislavu s poradovým číslom 6. No a prvý z týchto zápasov nám otvoria mladí chalani. Prvý z nich je... Samuel Škoda, ktorý nastupí do modrého rohu. Nastupuje za FMD Malacky. Zatiaľ výrazne negatívna bilancia, jedna výhra, 6 porážok, tak uvidíme, že či si dneska trošku popraví chuť. Switch it up. Musíme teda povedať, že ešte to je mladý kalec. Keď spomínaš aj tú bilanciu, prepáč, že ti skáčem do reči, ale ja aj svojim chlapcom hovorím, v tom amatérskom, nerátajte si bilanciu, nie je dôležitá, pretože stále sa ešte vyvíjate, stále je ten zápas úplne iný, vždycky robíte iné veci, takže nejako tragicky by som to nebral v tomto prípade. Ja vždy tak hovorím, aj keď som pôsobil v Mamale, aj teraz som bol pozrieť somu, tak v podstate každému mladému chalnovi hovorím, to nie je prehra, to je poučenie. V každom prípade treba si z toho zobrať všetko, čo môžeš, zobrať si to do ďalšieho zápasu. Ďalšia vec je, že Sherdog tieto amatérske zápasy nejak extra nehodnotí. Aj keď musím teda povedať, že zlepšila sa táto pôda na Slovensku, tie amatérske zápasy sa im tam zapisujú, ale v profesionálnom živote v rámci toho bojového sveta už im to nejak extra nikto neráta. Jasné, nie je to vôbec dôležité. Treba sa sústrediť na to, čo mi vyšlo, čo som trénoval v tréningu a čo mi to konečne vyšlo do zápasu. Takže vôbec by som sa nebál, ale teda neriešil túto skóre v amatérských zápasoch. Ani to neriešime s chlapcami. Už vidíme Mareka Vizvariho a jeho katmenskú prácu, ktorú odvádza. Ja sa možno tým helmám by sme sa mohli dostať, že tieto helmy sú dosť také, síce ochraňujú toho zápasníka, ale pokiaľ ideme podľa pravidel MMA a tam je dovolený grappling a jitsu a táto príroba je skôr možno niekedy na príťaž. Je to určite nepríjemné, ale zdravé je dôležitejšie. Tu tie zranenia hlavy sa naspäť nevrátia nejako, to je nezvratné, takže je to veľmi dôležité. A ak trénujem chlapca, ktorý ide do zápasu s príľbou, tak trénuje aj týždeň, kľudne aj dva v prilbe, aby si na ňu zvykol, aby to nebolo pre ňo niečo nové. My musíme teda povedať, že tento zápas je vypísaný pod amatérskymi pravidlami MAMAL. To je možno dôležité povedať, že nie sú to pravidla IMAF, ale sú mierne upravené aj pre potreby práve gala večera, pretože do tej televízie sa tie pravidla trošku upravujú. Keby boli tak striktne prísne, ako sú priamo na IMAFe, tak by to nemuselo byť celkom atraktívne pre diváka.
Cause AM to the PM, PM to the AM phone. Piss out your per diem, you just got the hate. Tak Janko, a máme tu Červený roh, ktorého nástupuje Filip Murgač za cvičisko. My tam vidíme Ronalda Paradisera, ja som si pozeral stránky cvičiska, tak Ronny je tam vedený ako tréner, ale Filip si ako svojho trénera uviedol Borisa Topčiča. Musíme teda povedať, že toto je prvý zápas Filipov, to je jeho premiéra. Čiže zápasová skúsenosť je oveľa nižšia ako na strane oponenta. Vidíme, či sa to podpíše na jeho psychiku. Mať prvý zápas mimo ligy, v podstate hneď na gala, je to teda také zaujímavé. Dámy a páni, na hlavnej karte dnešného večera je pred nami prvý zápas, ktorý je vypísaný vo váhovej kategórii do 65,8 kg. Je vypísaný podľa pravidiel Mamal. Vidíte tu dvoch amatérov, ktorí si to dnes rozdajú. Vypísaný je takisto na 3 kola po 3 minúty a my si teraz predstavíme Modrý roh. V modrom rohu reprezentant Fight Division Malacky pod trénerom Marianom Streleckým. Jeho aktuálna bilancia je 1 výhra a 6 porážok. 18 rokov, 182 cm a 62,8 kg. Dámy a páni, veľký potlesk za Modrý roh Samuel Škoda! Na druhej strane reprezentant cvičiska pod trénermi Boris Topčič a Ronald Paradiser. Jeho aktuálna bilancia je 0 výhier a 0 porážok. Je to jeho premiéra. 17 rokov, 176 cm a 66,1 kg. Dámy a páni, veľký potlesk v červenom rohu Filip Murgač! Hlavným rozhodcom tohto zápasu je Tomáš Kohout. Tak a mal som tu čest otvoriť dnešnú hlavnú kartu, predstaviť oboch borcov. No a my sa poďme pozrieť na tento zápas. Ja by som sa ťa aj opýtal, že koho tipuješ na víťazstvo, ale to je také pri týchto chalanoch, ktorí ešte v podstate nemajú zápasy a my ich z tréningových kempov nepoznáme. Ťažké odhadovať. Nechajme sa prekvapiť. Ja si myslím, že to bude, že tento zápas začne hneď zostra. Tak ono pri tých amatéroch to býva, že oni sa zbláznia hneď na začiatku. Môžeme si ale teda povedať, že Samuel Škoda v rámci tej svojej skúsenosti má za sebou aj 10 zápasov grapplingu. Veľmi krásny low kick. Trafil ho presne na koleno, presne ten bod, ktorý si mi ukazoval pred začiatkom dnešného večera. Bol toho trošku vyššie, chce to ešte trošku znížiť. Ale začal zo stran. Aj, tam sme mali také pridržanie sa pletiva, ktoré síce na chvíľku Filipovi Murgačovi pomohlo, ale Samo Škoda dokončil svoju prácu a sial si svojho supera na zem. Samo to zobral skôr tak na istotu. Vidíme tam aj tú prácu s tým zápestím, aby neumožnil svojim superovi vstať, ale ten a napriek tomu, že tam držal to zápestie, tak vstal. Ešte začiatok toho zápasu, nohy sú ešte silné, ešte sa chalani nekožú, ani tá podlaha sa nekože. Murgač, keď to využije túto situáciu, tak moc istota to nebude. Ale pustil tú gilotínu, padla nám prielba, tak príde stop, napravenie výstroja a budeme reštartovať v pozícii, v ktorej sme skončili. Tak toto je jedna z tých nevýhodných prílieb, že ono to hocikedy zletí. Aspoň sa môžu chlapci vydýchať. Áno, áno. Vidíme, že Tomáš Kohout odvádza dobrú prácu, snaží sa to tam upevniť lepšie, ako to bolo na počiatku a myslím, že to pomalu chvíľočku bude pokračovať. Čas!
Takže teraz si ho Samo Škoda pekne zakročil a opäť si ho zvalil na zem. Tak darí sa mu bodovať v tých takedownov. Murukáš to ťahal skôr cez silu a prišiel tam vlastne kontra takedown. Vyplýva to skôr možno z tej zápasovej neskúsenosti. Je tam pokus o armbar. Áno, áno. Tam si Samo do ňoho trošku naivne nabehol sám. A našťastie tú ruku má celkom vysoko vyťahnutú, že tam nie je páka na lakeť. Učíme zrušenie divákov, ale celkom zbytočne, pretože naozaj tam páka momentálne nie je. A už Samo vyťahol. Teraz Filip využil celkom dobre pletivo, odrazil sa od neho, aby sa pretočil, aj keď sa dostal zase do pozície, kedy ponúkol svojmu superovi chrbát. A Murukáša zachránil pravdepodobne pred TKO-om. Chcel som povedať záverečný hvist rozhodcu, ale bola to truba, ktorá ukončila prvé kolo. Áno, áno, to truby ako lokomotíva medzi novými zámkami a Bratislavou na každej križovatke. V každom prípade my tu máme prestávku, možno budeme mať možnosť aj pozrieť si nejaký spomalený záber, aj keď musíme teda povedať, že nejak extra veľa sa toho v prvom kole neudialo. Ale myslím si, že ak by sme povedali, že toto kolo pôjde na stranu Samuela Škodu vďaka tým dvom doručeným takedownom. Pravdepodobne áno, aj keď tam boli pokusy o stavnicie, ktoré sa rátajú takisto ako signifikantný úder, takže ak si nerobíme poznámky, tak je ťažko hodnotiť to kolo. V tom prípade, ak je takto vyrovnané, ako bolo toto. Ale fyzicky lepšie sa mi javí Samuel Škoda. Tak uvidíme, ako to zvládne druhé kolom Murukáš. Sme práve mali možnosť vidieť to pridržanie sa Filipove o to pletivo, ktoré mu na moment pomohlo. Ale naozaj len na moment. Tak a pozrieme si druhé kolo medzi Samuelom Škodom a Filipom Murukášom. Murukáš otvára druhé kolo kopmi, tak ako v prvom kole. A Samo si ho už zameriava a pravdepodobne príde pokus o ďalší takedown. Ale je to celkom zaujímavé, že aj napriek tomu, že v prvom kole ho Samo zobral dvakrát na zem, tak otvoril to kolo kopmi, je to celkom nebezpečné pri niekom, kto ťa stále chce zobrať na zem. Tá taktika sa nezmenila, ktorým ani s prvým kolom, tam vidíme opäť taký drobný faul, že sa Filip držal letivá nohou tentokrát. Toto ešte také časté u amatérov, že to pletivo proste tak automaticky nejakým spôsobom vyhľadávajú. Je to prvý zápas, takže nie je sa čomu čudovať. Máš taký ten automat, taký púd seba zachoví, hneď sa chytá všetkého, takže to by som nejako nevyčítal. Aj to sa keď, určite vyčítať asi nedá. No. Aj keď trestať sa to musí, samozrejme. Uvidíme, zatiaľ som si nepovšimol, že by Tomáš Kohout udeloval nejaké napomenutie. A opäť máme prílbu dole. Myslím, že ale toto je jediný zápas, kedy majú chalani menej ako 18 rokov a musia mať tie príľby na dnešnej karte, tak uvidíme, či sa dnes ešte dočkáme na tej príľby. V každom prípade Tomáš Kohout vrátil pozíciu. Samo, ak by zdvihol teraz trošku ťažisko, čo sa nestalo, preto Samo aj Murukáš postavil, ale doručil ďalší takedown. To bol taký veľmi lovský takedown. Carlos to má ako signifikantný svoj pohyb. Toto bolo pekne napozerané.
Máme minútu do konca druhého kola otváracieho zápasu, Janko. A pomaličky skúsenejší Škoda pravdepodobne preberá kontrolu nad celým zápasom. Našiel si tú taktiku, ktorá bude platiť na Murgača a využívajú. Príde mi to trochu málo, že proste príde tam ten takedown, ale potom už vlastne nič z toho takedownu, nesnaží sa tam nasadiť žiadnu techniku. Paradoxne... Málo udiera. Paradoxne Filip pracuje z tej pozície viac. Čiže ťažko to aj bodovať, že áno, je tam takedown, ale zase videl si, tam prešlo asi 5-6 úderov na rebra od Filipa. Vrátim sa k tomu, nie je to ťažké bodovať, ak si robíš poznámky, tak nie je to ťažké bodovať, pretože ak ho samo len drží a tých úderov je tam stále menej, ako prichádza zo spodu, tak jednoznačne vyhrá kolom Rugač. Uvidíme, ako to vidia bodoví rozhodci. My sme mali odklepaných 10 sekúnd do konca druhého kola. A klakson z nášho rýchliku nám už aj ten koniec oznámil. Pozerám do rohu jedného a druhého, tak sa mi zdá, že naozaj teraz Samuel Škoda vyťažil viacej energie zo seba a už vyzerá, že má toho dosť. Naopak na druhej strane Filip, ten vyzerá ešte celkom sviežo. Tu sme mali ten nádherný takedown, ktorý nám Samo Škoda doručil. Tak aj čas poslať trénerov mimo klietky. Pretože my tu máme rozhodujúce kolo. Myslím si, že tento zápas určite skončí na body. Zatiaľ som nejaký taký silný striking nepoznamenal, ktorý by mohol ukončiť jedného alebo druhého a takisto ani nejaké extra techniky na tej zemi, ktoré by viedli k nejakej submisii, tam zatiaľ neboli. Murgaš ťa počúval, začal údermi, ale skončil na zemi aj tak. Nepomohol. Ako mal tam možnosť to vyspravovať, ale tak tie skúsenosti určite chýbajú. Je to predsa len jeho prvý zápas. On strašne málo úderov, samo Škoda z tejto pozícii ťaží. Že mal by tam byť aktívnejší, aby si otváral ten gard, tak v podstate malo by tam byť stále rebro-hlava. Čo ty hovoríš ako tréner? Je to málo určite, ale ak je to viac, tak to, ak je to viac ako udrel Murgač, čo zatiaľ v tej prvej minúte vyzerá tak, že áno, tak to stačí. Vidíme, že Filip Murgač sa snaží dostať bližšie k pletivu, aby ho využil na to, aby sa mohol postaviť. Opäť tam vidíme, ako sa mnou zapiera a bude sa snažiť pretočiť. Ale Samo si to postrážil. Ale ak vieš dobre pracovať s ťažiskom a dobre pracovať na tom pletive, tak aj ten zápasník, ktorý je hore, aj ten má výhodu, ak si ho natlačí k pletivu, pretože dá sa tam jednoduchšie unikať z osadnici, z trianglu, z armbarov. Tak a Tomášovi Koutovi sa zdalo, že sa toho deje na zemi málo, nám sa to zdalo tiež a zápas sa nám presunul naspäť do postoja. Veľmi, veľmi naivne tam ide Filip Murgač do tých úderov, nepostráži si to a každé ponorenie pod úder znamená sama takedown. Samo trafil tesne pred tým takedownom aj dobrú zadnú, tak to sa tiež zaráta. Máme pred sebou posledných 25 sekúnd tohto zápasu. Tam
sme videli taký malý pokus. A kde by sme tam ešte 10 videli? 10 sekúnd je asi málo na to. Nie je to ani to pečalé. Trošku prekážali krániče. By som povedal, že tie krániče mu trošku prekážali, aby ten triangel zavrel, aby ho mohol úplne zamknúť a utiahnuť. Aj uhlovanie do správnej strany, to mu tiež chýbalo, takže... Takže nič, tento zápas skončí na body. My si o malú chvíľočku vyhlásime výsledok tohto zápasu. Ale aj napriek tomu, že chlapci majú takmer nulové skúsenosti, teda minimálne na strane Filipa Murgača, tak sme videli solidný otvárací amatérsky MMA zápas. Dámy a páni, máme za sebou otvárací zápas dnešného večera na TFN Talents Boj o Bratislavu 6. No a víťazom na Split Decision sa stáva roh modrý Samuel Škoda! Tak, Janko, Split Decision